mŕtva, potvrdila udusenie. Kto zabil ťažko choré dieťa? Ferkovi niekto tlačil na tvár a na krk. Ja som ho zabil. Bože. Ako dokázať rodičom... To Mihalovičovo priznání sa mi nezdáva, tá jeho žena sa tu zamotala ešte víc. ...že nehovoria pravdu. Podali ste Ferkovi tie lieky vy. Iči nehovor. To ja som udomuť, aby dala Ferovi lieky. To on káve. Prokurátorka. V stredu o 20:40 na Jojke.